Nalejme si čistého vína. Po komunikačných školeniach, napríklad po školení na dávanie a príjmanie spätnej väzby, často potom v realite narazíme na rozčarovanie. Síce sme sa naučili nejaké slová, formulky a konštrukcie, ktoré vnášajú do našich rozhovorov tú konštruktívnu atmosféru, avšak keď my prídeme do miestnosti a sadneme si oproti tomu človeku, s ktorým ideme mať rozhovor, veľakrát sa stane, že ten scenár sa následne vyvíja úplne inak. V prostriedku rozhovoru sa zrazu zbadáme zhora, ako sa hádame, dokazujeme si a naháňame sa s tým druhým a počujeme od neho vety ako napríklad: ale keby si mi povedala skôr, že ti to mám dodať na čas, tak by som jasné, že nemeškal. Alebo, ale veď, čo je to za problém? Však vždy si odozdávame tie reporty na poslednú chvíľu. Na túto otázku sa samozrejme môžeme pozrieť z rôznych uhlov pohľadu. Ja by som vám dnes chcela odpovedať proti otázkou a spýtať sa vás, či viete, s akým postojom a s akými názormi ukrytými niekde hlboko vo vašej hlave ste za tým človekom, ktorý sedí oproti vám, prišli. Je to totiž to rôzne. My môžeme oslovovať ľudí alebo vstupovať do rozhovorov s ľuďmi s rôzne naprogramovanými myšlienkami. A to je to, čo tí ľudia cítia pomedzi naše slová, pomedzi riadky, čo im hovoríme. My si to často neuvedomujeme. Napríklad, ak prídete za človekom hovoriť mu spätnú väzbu, je veľmi pravdepodobné a veľmi možné, že ste za ním prišli napríklad s úmyslom mu ukázať, čo neurobil správne, v čom by sa mal opraviť a ako by to mal teda robiť, ako by mal postupovať. Alebo ste prišli za ním s tým, že mu chcete povedať, čo vás podráždilo, aký tam vidíte nejaký problém, chcete počuť jeho názor na to, čo sa udialo a chcete spoločne hľadať cestu von. Alebo je ešte možnosť, že ste prišli za človekom dávať mu spätnú väzbu len preto, že sa to proste má, že je to súčasť vašich povinností a vy to už chcete mať rýchlo za sebou a je vám jedno, ako to celé dopadne. Každý z týchto postojov má nejaký svoj vplyv na ten rozhovor, ktorý bude medzi vami prebiehať, aj na ten vzťah, ktorý si spolu budujete. Aj ak ten postoj nemáte vôbec vedomený a ani ho neverbalizujete navonok. Dokonca by som povedala obzvlášť vtedy. Naše postoje, alebo to, ako premýšľame o druhom človeku na tej druhej strane, veľmi zásadne ovplyvňujú to, akým spôsobom sa naše rozhovory potom vyvíjajú a ako na nás tí druhí ľudia reagujú. V spätnej väzbe po mojom webinári 7 vecí, čo musíte vedieť o vzťahoch v práci, ste označovali práve túto časť, kde som hovorila o postoji ja som OK, ty si OK z transakčnej analýzy za jednu z najprínosnejších. Možno aj preto, lebo som zdôrazňovala, že podľa mňa je táto životná pozícia alebo tento postoj ideálny pre konštruktívne riešenie konfliktov, pre dávanie spätných väzieb, aj pre ťažké rozhovory. Čo teda táto pozícia zahŕňa, alebo čo vlastne ňou chceme povedať? Ona v sebe skrýva dve dôležité hodnoty, ktoré vaše rozhovory a komunikácie udržiavajú v tom konštruktívnom duchu. Ktoré to sú? Je to rešpekt, ktorý je zahrnutý v tom ja som OK. Znamená to, že ja mám dôveru sama k sebe, že to moje správanie napríklad aj deštruktívne, napríklad aj to, že som nakričala alebo že som robila nejaké podpichávacie poznámky, má dobrý dôvod, relevantný dôvod, prečo som sa takto prejavovala. Vysvetlím o chvíľočku. A v čom spočíva tá rovnocennosť? Že toto isté aplikujem aj na teba. Že to isté si myslím a som presvedčená aj o tebe. Že ty máš nejaký dobrý a relevantný dôvod, prečo sa aktuálne správaš tak, ako sa správaš. Čiže rešpekt a rovnocennosť. Ako sa pozrieť viacej pod povrch, že čo to vlastne znamená? Predstavte si situáciu, že teda kolega mi neskoro odovzdal nejaké podklady, ktoré sme mali spoločne poslať na druhé oddelenie a ja v tejto situácii vypením, ale nie agresívne, ja vypením cez pasívno-agresívnu poznámku. Napríklad poviem, no super, čo iné som od teba aj mohla čakať. Asi by mu to dobre nepadlo a zároveň ani ja nie som úplne spokojná s touto svojou reakciou. Niekde viem, že som chcela podpichnúť, že som nechcela byť úplne partnerská. Avšak, keď mám čas
sa zamyslieť a upokojiť, viem sa na túto situáciu pozrieť aj s rešpektom ku sebe. Nie s obviňovaním a s takým nejakým odsudzovaním mojej reakcie, že bože, ako som sa to zase zasprávala, ale s rešpektom. Pretože ja viem, že táto moja reakcia, akokoľvek bola nepríjemná, deštruktívna a nevhodná v tej situácii, mala pod sebou, pod povrchom nejaký dobrý dôvod. A aký to môže byť? No, môže to byť nejaký názor alebo postoj, napríklad k práci samotnej. Ja mám taký názor, že by sme si veci mali dodávať včas a ešte, ja neviem, 2 hodiny pred deadlineom. Lenže možno som ho nepovedala nahlas. Aj mám také očakávanie, že ľudia mi budú odovzdávať veci pomaly, kým to ja ani nepoviem. A opäť, nepovedala som to nahlas. Môj záujem je nevyzerať ako niekto nedochvíľný a nespoľahlivý v očiach druhých oddelení, keď to teraz pošleme neskôr. Moje presvedčenie a vzorec správania z detstva je, že keď sa takto budem správať, tak ma nebudú ľudia rešpektovať, nebudú ma mať radi. Budú ma mať za nedochvíľnú a nespoľahlivú. No a moje minulé skúsenosti sú také, že keď som to takto robila, keď som nedodávala veci na čas, tak ma ľudia, vylúčili zo svojho okruhu. Bola som ohrozená. No a úplne najhlbšie pod tým, prečo som ja takto zareagovala, prečo som chňapla po tom svojom kolegovi, je nejaká moja krásna ľudská potreba, ktorú som si týmto správaním chcela zabezpečiť. Uhadnete aká? Na moju odpoveď si budete musieť ešte chvíľočku počkať. Prečo? Totižto, jedna z najťažších vecí, ktorú sa učíme na komunikačných školeniach, je práve pomenovať potrebu, ktorá sa skrýva za našim správaním. Máme tendenciu oveľa rýchlejšie alebo hneď na prvú pomenovať a označiť správanie, ktoré vidíme u seba alebo u iných. Napríklad ako nevhodné, prehnané, dneska veľmi často ako toxické. Ale čo často nerobíme, je, že sa nezamýšľame a nepýtame, čo vlastne za tým správaním môže byť. Alebo akú potrebu si vlastne človek týmto správaním snaží naplniť. V psychológii poznáme rôzne teórie o ľudských potrebách, ale jednou z najzákladnejších je teória ľudských potrieb od Abrahama Maslowa, o ktorú sa opieram aj ja. On hovorí, že my ľudia máme univerzálne ľudské potreby, ktoré si chceme naplňať, avšak nie všetci v tom istom čase, v tom istom priestore. Čo je ale podľa neho veľmi dôležité, je uvedomiť si, že tieto potreby majú nejakú hierarchiu. Že najprv si potrebujeme tie najzákladnejšie uspokojiť, aby sme sa mohli prepracovať k tým vyššieho rádu. Postupnosť, ktorou si naplňame svoje potreby, možno poznáte, už ste to videli na hodinách psychológie alebo niekde počuli v podcastoch, ale iba pre zopakovanie spomeniem, že najzákladnejšia úroveň, ktorú si snažíme naplniť, sú tzv. Fyziologické potreby. Potrebujeme mať uspokojené potreby jedla, spánku, energie, aby sme mohli postúpiť k potrebám bezpečia. A ak máme naplnenú istotu, stabilitu, bezpečie, môžeme postúpiť zase do vzťahových potrieb, kde potrebujeme byť prijatí, niekam patriť. No a vo vyššom leveli zase potrebujeme cítiť, že na nás záleží, že sme uznávaní, rešpektovaní, aby sme sa potom mohli snažiť o naplnenie si potreby sebarealizácie, nejakej tvorivosti, nachádzania zmyslu. V neskorších verziách Maslow pracuje ešte aj s ďalšími levelmi potrieb, kde zahrňal aj tzv. Estetické a kognitívne potreby. Ale z mojej skúsenosti si naozaj pri pátraní potom, aká potreba motivovala naše správanie v práci, vystačíme s týmito 5 úrovňami. Dokonca s ich oklieštenou verziou. Vysvetlila som vám tu teraz tú oklieštenú sadu potrieb, ku ktorej sa väčšinou vrátime, keď riešime nejaké konflikty alebo nedorozumenia v práci, že toto sú tie nenaplnené potreby, ktoré spôsobili, že sme sa zasprávali, ako sme sa zasprávali. A teda vraciam sa naspäť k pôvodnej otázke. Čo si myslíte, ktorá moja nenaplnená potreba, alebo ktoré moje nenaplnené potreby mi dali impuls na to, aby som chňapla po mojom kolegovi a povedala mu niečo v zmysle, že no jasné, čo iné som od teba aj mohla čakať. Ja keď sa nad tým teda zamýšľam, tak keď mi niekto neskoro niečo odovzdá a ja nemôžem to zase poslať ďalej, tak veľmi mi to ohrozuje moju potrebu uznania a rešpektu od tých ľudí, ktorým som mala dodať ten report. Bojím sa, že vlastne ma nebudú rešpektovať, že možno, že ešte hlbšie idem, že ja vlastne nebudem prijatá ako
líderka, ktorá si nevie urobiť poriadok, ktorá nevie zmanažovať veci tak, aby vedela veci odovzdávať na čas. Takže ak sa pozerám na to po tých vrstvách a prichádzam k tej najhlbšej, ktorá najviac bola ohrozená, tak by som povedala, že veľmi mi tento kolega cinkol na moju nenaplnenú potrebu patriť niekam. Patriť medzi skupinu schopných lídrov, ktorí si vedia veci zariadiť. Práve teória potrieb je tá kľúčová ingrediencia, vďaka ktorej namiešame ten zdravý postoj ja som OK, ty si OK. Lebo do našej komunikácie a do našich vzťahov vnáša tú kľúčovú hodnotu. Uspokojuje ľuďom potrebu rešpektu. A to nie tým, že my schvaľujeme a príjmeme všetko správanie, aj také, ktoré sa nám nepáči a ktoré prekračuje naše hranice. Ale tým, že my to správanie a toho človeka, ktorý sa voči nám nejako správa, nehodnotíme. Neoznačujeme ho ako deštruktívneho alebo toxického. My sa voči tomu správaniu vyhraníme a ak nám na tom vzťahu záleží, tak ešte sa snažíme tomu správaniu aj porozumieť. Snažíme sa prísť na to, čo toho človeka viedlo k tomu, že sa správal, ako sa správal. A toto mení celú atmosféru rozhovoru aj vzťahov. Hodnota rešpektu. Na to, aby to bolo naozaj funkčné, aby sa nám to podarilo v hlave nejako prepnúť, ešte potrebujeme doliať rovnocennosť. A ako sa robí toto? Možno ste si už aj domysleli. Veľmi jednoducho. Tak, že ten postup, ktorý sme aplikovali na porozumenie svojmu správaniu, aplikujeme aj na tú druhú osobu. Inými slovami, budeme predpokladať, že ten druhý človek, ktorý sa aj zasprával nejako čudne, možno aj prekročil nejak naše hranice svojim správaním, tak to nerobil preto, lebo to robil proti nám. Ale robil to preto, že si snažil uspokojiť nejakú svoju krásnu ľudskú potrebu. Čiže celé to budeme vnímať v tomto kontexte. Zase raz, len ten človek za tým správaním, ktoré aj môžeme niekde v inej dimenzii nazvať ako deštruktívne alebo toxické, mal nejaké svoje presvedčenia, očakávania, názory, záujmy, vzorce z detstva, ale hlavne mal za tým nejakú krásnu ľudskú potrebu, ktorú si snažil zabezpečiť. Ak sa pozrieme na ten prípad neskoro odovzdaných podkladov na vytvorenie reportu, tak možno sa v ďalšom rozhovore s tým človekom dozvieme, že mal dlhodobý spánkový deficit a že si v prvom rade uprednostnil naplnenie tejto fyziologickej potreby. A následkom toho nám odovzdal report neskoro. Nemuselo to tak byť. Ale je v našom záujme a v záujme toho konštruktívneho rozhovoru, aby sme človeku dali šancu zamyslieť sa nad tým a vysvetliť nám, čo za tým správaním mal. Akú potrebu si chcel vlastne tým naplniť. Veľmi v skratke, tak to nejako to vyzerá, keď do našej komunikácie a vzťahov vnášame ten zdravý postoj ja som OK, ty si OK. Vtedy nám aj cez spory a cez tie slová preniká, že seba aj tých druhých vnímame ako hodnotných, schopných naplňať si napríklad tie svoje potreby, aj keď možno nejakými zvláštnymi spôsobmi. Nevnášame do tej komunikácie nadradenosť alebo chuť ponižovať a podceňovať seba alebo druhého, ale naopak vnášame tam takú tú atmosféru dôvery, konštruktívneho ducha a vytvárame tak podhubie na chuť spolupracovať aj z tej druhej strany. Toto je ten ideálny scenár. Nalejme si čistého vína, nie vždy nás to priamo hádže do tejto pozície alebo do tohto postoja ja som OK, ty si OK a dokonca niekedy si to ani nevieme ako keby prepnúť. Napríklad si viem predstaviť, že ak tento kolega, čo mi dodal neskoro podklady na vytváranie reportu, tak urobil už 7-krát v poradí, tak ja už si to ani neviem prepnúť. Mňa to proste hádže do iného postoja. O tom, aké iné postoje máme k dispozícii, si povieme o chvíľočku pomocou teórie transakčnej analýzy. V transakčnej analýze rozlišujeme tzv. 4 základné životné pozície, ktoré sú sumárom našich predstav a presvedčení o tom, akú hodnotu máme vo svete my a akú majú tí druhí ľudia. Osvojujeme si tieto pozície ešte vo veľmi skorom detstve. Zakladateľ Erik Berne si myslel, že okolo 3. a 6. roku života, avšak jeho pokračovatelia sa skôr prikláňajú k tomu, že ešte v prvých mesiacoch a v prvých rokoch života nadobúdame už tieto presvedčenia. A to podľa toho, ako na nás reagovala naša primárna vzťahová osoba alebo primárne vzťahové osoby a ako sa správala k naplňaniu svojich a našich potrieb.
To znamená, že ak sme vyrastali v rannom detstve s pocitom, že naše potreby sú dôležité a že je tam osoba, ktorá nám ich môže plniť a nám ich naplní, že sa na to vieme spoľahnúť, plus, že sme videli, že aj tá druhá osoba si naplňa svoje potreby a je toho schopná, tak sme vyrastali v tom zdravom presvedčení, ja som OK, ty si OK. Avšak mohlo pri týchto našich ranných zážitkoch dôjsť aj k narušeniu tej vzťahovej väzby a potom sme si vytvorili naše predstavy a presvedčenia trochu iné. Ak vyrastám v prostredí, kde moje potreby nemôžu byť alebo z nejakého dôvodu nie sú naplňané, tak si pomaličky budujem názor, že niečo so mnou nie je v poriadku. Že moje potreby asi nie sú úplne relevantné. Zatiaľ čo ten druhý, tí relevantní dospelí, ktorí sú na druhej strane, tých pozorujem, že nielen, že sú schopní si svoje potreby naplniť, ale dokonca aj majú moc rozhodovať o tom, či moje potreby budú alebo nebudú naplnené. Vtedy si budujem presvedčenie, že moja hodnota vo svete je nižšia ako tá ich. Idem do takého depresívneho životného naladenia, kde mám nízke sebavedomie, podceňujem vlastné potreby a názory a snažím sa hlavne vyhovieť tým druhým. Viete si predstaviť, že v interakciách nás to potom v dospelosti hádže do takej tej poníženej roli a volíme skôr také opatrné, neisté alebo podriadené reakcie. Či už sme v konflikte alebo v bežnej interakcii, keď si snažíme zabezpečiť svoje potreby. Čiže napríklad v tej interakcii s kolegom, ktorý nám neskoro dodal podklady, by to mohlo vyzerať tak, že ani vôbec nič nepovieme, lebo to berieme za úplne bežné a normálne, že nám ľudia nevychádzajú v ústrety, alebo že sa možno podujmeme na takúto nejakú pasívnu agresivitu, na nejakú takú skrytú poznámku, ktorou chceme síce vyjadriť svoju frustráciu, ale neodvážime sa to povedať napriamo, pretože niekde v duši neveríme, že naše potreby by mali byť uspokojené, že vlastne na to máme právo. Ako obranu proti tomuto pocitu bezmocnosti si niektorí z nás ešte v tom rannom detstve vytvorili tzv. Inverznú pozíciu alebo opačnú, kedy si myslíme a nadobudli sme presvedčenie, že my sme v poriadku, my máme moc si svoje potreby zaobstarať, ale tí druhí na tej druhej strane, ktorí to tak nerobia, ktorí nám nepomáhajú naše potreby si zabezpečiť, sú není v poriadku. Tí nie sú OK. Je to väčšinou výsledok buď chaotického prostredia, v ktorom sme vyrastali, alebo takej veľkej frustrácie z toho, že naše potreby nie sú naplňané, až preberieme tú moc na svoje plecia, my musíme byť tí silní a zabezpečujeme si tie potreby radšej sami. Avšak zostáva nám niekde v duši krivda za to. Táto životná pozícia východzia neskôr v dospelosti má na nás taký vplyv, že nás kvázi hádže do reakcií, kde sa správame k ľuďom mocensky, kde si vydobíjame zabezpečenie svojich potrieb agresívnymi alebo inými mocenskými spôsobmi na úkor toho druhého. Potreby a spokojnosť toho druhého nás až tak netrápi. Čiže napríklad v situácii s neskoro dodanými podkladmi na výrobu reportu od kolegu by to vyzeralo, že my, keď sa spravodlivo nahneváme, lebo naše potreby sú ohrozené, tak tomuto kolegovi vynadáme, skritizujeme ho a pošleme ho do čerta. Životná pozícia ja nie som OK a ty nie si OK je podľa transakčnej analýzy nazvaná aj pozícia beznádeje a je najviac paralizujúca a znepokojujúca zo všetkých štyroch. Vzniká ako výsledok nejakej veľmi nepredvídateľnej chaotickej výchovy alebo dlhodobého zanedbávania, odmietania našich potrieb, ktoré sme si my vo výsledku uzavreli tak, že my nemáme hodnotu, ale ani tí druhí ľudia nemajú hodnotu. Ako keby nič nedáva zmysel. Celý svet je beznádejný. Potom nás to hádže do pocitov apatie, beznádeje, odpájame sa od reality, od diania, ako taký obranný mechanizmus. Vtedy od človeka počujete výroky ako veď aj tak to nemá zmysel, ja nebudem nič robiť, všetko je márne, alebo aj tak nič nezaváži z toho, čo ja poviem. V tej situácii, ktorú sme si opisovali, keď mi kolega dodá neskoro podklady pre odozdanie reportu, by to teda mohlo vyzerať nejako tak, že ja sa v tej situácii ani nevzruším a ani ho nejdem nejako skritizovať, pretože mne je to aj tak jedno. Hovorím si, že
aj tak tu majú za neschopnú, tak čo je na tom, že on mi dodal veci nie na čas. Veď aj tak to nič nezaváži, aj tak to už nič viac nepokazí. Všetko je aj tak márne. Jedna vec je podľa tejto teórie jasná. Každý z nás, ako sme tu, máme jednu preferovanú alebo takzvanú východziu životnú pozíciu, ktorú sme si na svoju videopásku navili najviac počas prvých rokov nášho života. Možno sa tu aj viete nájsť, že ktorá je to vo vašom prípade. A nemusí to byť zrovna tá zdravá, ja som OK, ty si OK. Avšak netreba si zúfať. Aj tie ostatné životné pozície sú niekde navnímateľné a dajú sa meniť. Pretože my ani v tej jednej východzej pozícii netrávime 24 hodín denne. Tie pozície sa nám striedajú prirodzene a ak o nich vieme, ak napríklad vieme o tom, ktorá je tá naša prvotná, do ktorej nás to primárne hádže v situáciách ohrozenia alebo stresu, tak potom vieme si tie pozície aj vedome manažovať alebo vyberať. Ak sa hneď aj sami seba pýtate, že ako sa to dá teraz prepnúť z jednej pozície do druhej, tak mám pre vás dve správy. Prvá správa je, že nie je to také jednoduché, neexistuje nikde nejaké tlačítko, s ktorým by ste si to jednoducho prepli. Ale tá dobrá správa je, že dá sa na tom pracovať. Ideálne psychologickou a seba spoznávacou prácou, čiže keď už ste sa teraz dozvedeli napríklad z tohto videa, že nejaké takéto životné pozície existujú, že nás to primárne pri zabezpečovaní si potrieb do jednej z nich hádže, tak môžete sa teraz cez seba spoznávanie a cez nejaké vnímanie, vedomé vnímanie svojich reakcií o sebe jednak dozvedať viac a jednak vedomejšie voliť svoje reakcie. To je tá psychologická a seba spoznávacia práca. Odporúčam nenechávať to na prirodzený vývoj času a na nejaké akože zrenie vekom, pretože čo sa môže stať je, že vaše reakcie týmto štýlom budú poháňané skôr automatickými vzorcami ako tými vedomými voľbami. A budete sa neustále nachádzať v tých istých reakciách a patologických situáciách. Preto vás pozývam hneď teraz alebo po dopozeraní si tohto videa k tomu, aby ste začali so seba spoznávaním. Skúste si nakresliť takýto koralogram s mriežkou rôznych životných pozícií a vyfarbite si alebo nakreslite si takýto zemiak alebo čižmičku, možno iný tvar, podľa toho, ako často sa ocitáte v jednotlivých životných pozíciách. Napríklad si vezmite posledných 24 hodín. Ako často ste sa vyskytovali v ktorom kvadrante. Dá sa vám to zaznačiť? Kľudne si zoberte na porovnanie aj nejaký iný typický deň. Alebo nejaký špecifický deň. A potom, keď sa pozriete na to, čo ste si tam vyčiarkali, skúste sa nad tým zamyslieť. V akých okolnostiach alebo s ktorými ľuďmi vás to hádže do ktorých kvadrantov? Ako sa vtedy správate? Aké sú vaše prejavy pobytu v jednotlivých kvadrantoch? Ako sa vtedy cítite? A keď sa pozriete potom na svoj koralogram, na svoju kresbu, je niečo na nej také, ktoré by ste chceli zmeniť? Môj druhý tip na sebarozvoj v súvislosti so životnými pozíciami znie. Keď teda idete do komunikácie, do hociakého rozhovoru s inou osobou, skúste sa na chvíľu ešte predtým, než otvoríte ústa alebo si sadnete do tej miestnosti zamyslieť. S akým postojom idem za touto osobou? Dá sa priradiť k jednej z týchto životných pozícií? Vidím ju tu niekde v tejto mriežke? Ak to nie je tá zdravá životná pozícia, ja som OK, ty si OK. Rozumiem tomu prečo? Prečo ma to hádže do pozície, že ja v tomto rozhovore nemám právo si naplniť svoje potreby alebo mi nezáleží na ich naplňaní? Alebo na druhej strane môžete vstupovať do toho rozhovoru s presvedčením, že tá druhá osoba nie je OK. Že vôbec nerozumiete dôvody, prečo sa správa tak, ako sa správa. No a tu môžete zase vedome s tým niečo robiť. Môžete sa zamyslieť sami pre seba. Viem si predstaviť dôvody, prečo by mohla sa tá druhá osoba správať aj takto, alebo som presvedčená o tom, že to robí proti mne a že mi chce robiť zlobu.
Ak použijete tie pyramídky alebo tie ľadovce, ktoré som vám ukazovala predtým, je veľká šanca, že sa viete dostať aj pod kontext alebo do hlbšieho kontextu správania osoby, ktoré vám príde úplne že za čiarou. A ak to neviete urobiť, ak sa napríklad vám to samo neprepne, že teda dobre, ja si myslím, že tá osoba mala na to relevantné dôvody, prečo sa správala, ako sa správala, tak druhú možnosť, ktorú máte, je otvorene to tej osobe na stretnutí povedať. Nezaoberať sa tým, čo vás trápilo, napríklad to, že neodozdala podklady na robenie reportu včas, ale skúsiť povedať to, čo vás naozaj primárne trápi. Počuj, ja už som ti chcela ísť povedať, že ma to štve, že si mi nedodal tie podklady na čas, ale uvedomila som si, že už mám takú nedôveru voči tebe, že mi toto nerobíš na schvál, že som ti už len povedala takú tú podrýpavacú poznámku, že no jasné, čo iné som od teba mohla čakať. Je mi to nepríjemné, viem, že ti to určite nepadlo dobre, ale musím ti úprimne povedať, že na základe tých skúseností, ktoré som mala za posledné 2 týždne, s tým, ako si nedodával mi tie veci na čas, alebo v ten termín, ako sme sa dohodli, tak ja už niekde aj mám takýto strach, že či niečo medzi nami nie je nejaký konflikt. Že našla som sa v tom, že už si nemyslím, že to so mnou myslíš dobre. Tak aj takúto máte možnosť. Zverejniť svoj postoj nahlas. Povedať tomu druhému človeku, že počuj, ja už pochybujem, či je medzi nami tá dôvera. Sečteno podtrženo, v tomto videu som vám chcela doručiť 2, dúfam, že veľmi dôležité správy. Prvá správa je, že ľudia veľmi dobre vycítia, čo si o nich myslíme, aj medzi riadkami, aj za slovami, ktoré nahlas vyslovujeme. Dokonca je to oveľa dôležitejšie, než to, čo im hovoríme. Naše postoje a naše názory na druhých ľudí presakujú. Druhá správa je, že my máme moc meniť a ovplyvňovať postoje, s ktorými za ľuďmi ideme. Síce nás to podľa transakčnej analýzy primárne vždy hádže do jednej východcej pozície, ktorú sme si vybudovali v rannom detstve, stále aj v pokročilom dospelom veku máme tú moc naše postoje si zvedomovať a takto postupne ich meniť a vyberať si ich vedome. Ja veľmi dúfam, že vás tieto vedomosti nakopnú k tomu, aby ste do svojich vzťahov vnášali čoraz viac rešpektu, rovnocennosti a nie také tie manipulatívne psychologické hry, agresívnosť, mocenskosť a iné nešvary. Budem vám v tom veľmi držať palce a keď budete potrebovať nejakú pomoc, kľudne sa na mňa môžete obrátiť.